Zabudnite na zlaté koruny a drahokamy kráľov. Toto nie sú korunovačné klenoty, sú to insignie vytrhnuté z hlbín. Kým mocní vládli žezlom, v Španej doline sa vládlo kladívkom a želieskom. Snehobiele súkno, krvavo-červené nohavice a fokoš v pevnom zovretí. Aušusníci. Banícka milícia, ktorá už 500 rokov stráži poriadok tam, kde končí svetlo dňa. V čele ich procesie neuvidíte žezlo, ale banícke nástroje. Ozlátené striebro z roku 1701. Nie sú to ozdoby, sú to symboly bratstva, ktorého jedinou istotou bola tvrdá skala a vlastné mozole. Ale skutočný šok je baroková monštrancia, akú inde na svete nenájdete. Namiesto diamantov sú v nej uchytené kusy surovej zeme, strieborná ruda, meď a pyrit so zlatom. Tu sa Boh nestretáva s človekom v nebi, ale priamo v hlbokej šachte. Aušusníci s týmito klenotmi sprevádzajú baníka celým životom. Od slávnostnej omše až po hrob. Banícke bratstvo, Herrengrund, nie je moc. Je to symbol, ktorý prežil generácie.